Keďže umelá inteligencia nám dala na výber, buď ten neutrálny úchop, čo sme mali, alebo hrazdu, a my sme žiadne bečka, tak si dáme aj hrazdu. Ste mali čo komentovať, že to neviem. Každopádne máme hyperextenziu, spodok chrbta, 3 série, 15-20 opakovaní, ideme tu so závažím, snažíme sa opäť o kontrakciu hore, klasika, kontrolovať pohyb. A do komentára napíš, aká je to rovina, či je to sagitálna, vertikálna, horizontálna, alebo ešte neviem, aké sú. Ľudia, vítam vás pri novom videu. Dneska to bude tréning chrbta podľa umelej inteligencie. Čo sa týka tréningu, uvidíte počas tréningu, tam si to obkecáme, nebude to obkecávať teraz. Nezabudni na úvod hneď like, odber a nejaký komentár a poďme na to. Prichystali sme si prvá súťaž o doplnky VD Galaxy, ktorá bude vždy prebiehať celý mesiac, to znamená do konca daného mesiaca. Súťaž bude spočívať v tom, že do komentára pod každé video na YouTube, alebo nemusíš pod každé, ale keď tu dáš pod každé, máš väčšiu šancu vyhrať, lebo sa bude losovať ako jeden balíček. Do komentára napíš doplnok, ktorý by si chcel od VD Galaxy. V popise potom vo videu sa dočítaš ešte ďalšie podmienky súťaže, ktoré bude treba splniť, ale tá hlavná je to, že napísať komentár. Na konci mesiaca vylosujeme výhercu, ktorý proste získa doplnok, ktorý si sám vyberie. Takže komentuj. On zabral всю нашу боль. Спасу, спасу, спасу. Спасу, спасу, спасу. Začíname tréning chrbta podľa umelej inteligencie. Bude to niečo úplne nové pre mňa, alebo úplne nové. Príde mi, že voľakedy sa takto cvičívalo, takáto stará klasika, nejaká pyramída váhová. Uvidíte sami, každopádne. Začíname 2 rozcvičovacie cviky po 2 série. Prvý cvik je face pull, druhý cvik bude stiahovanie kladky, lat pull down, odborne povedané. Princípom týchto 2 cvikov je zahriať sa, rozcvičiť sa, 2 série po 15-20 opakovaní s rezervou na váhe, takže neunaviť to, malinko rozcvičiť a potom pôjdeme na ďalší cvik. Ideme na ďalší, alebo teda respektíve prvý cvik tréningu. Začíname hrúbkou chrbta, stredom. Ideme príťahy v predklone s tétičou, máme tam ten večkový držiak, lebo nemáme vo fitku tétič. Pôjdeme 4 série pracovné, každá 6 až 8 opakovaní. OK, ideme princípom, naložili sme nejakú váhu na tú prvú, ideme 6-8. Pravdepodobne tam bude nejaká rezerva, ale proste tu sa nedá ísť do maxima úplne a vyhodnotíme si po tej sérii, či tam ideme niečo pridávať, alebo necháme takúto váhu. Он забрал всю нашу боль. Спасу, спасу, спасу. Спасу, спасу, спасу. Máme za sebou prvý cvik, ktorý bol zameraný na hrúbku chrbta. Ideme na druhý príťahový cvik, ktorý bude taktiež zameraný na medzilopátkové svaly, hrúbku chrbta. Budeme príťahy nad vatom, na hamry, s oporou hrudníka. Ak sa nemýlim, tak je to horizontálna rovina. V dnešnej dobe veľmi dôležitý termín. Takže znovu rovnaký princíp.
tam na príťažnosť sme išli štýlom, že ešte takú klasickú pyramídu, postupne sme pridávali váhu, že keby sa dostali aj akúto ťažkú. Nedá sa pri tomto štýle tréningu ísť do zlyhania každú sériu. Jednoducho sa to nedá, fyziologické dôvody. Taký istý princíp aj tu. Jedna taká skúšobná séria, kde si skúsime predstaviť v hlave, ako pôjdeme váhu na tie 4 pracovné série a znovu ťažké 6 až 8. Zase bol druhý cvik, ktorý bol opakujem zameraný na ruku chrbta. Presúvame sa ďalší, kde už pôjdeme viacej do šírky. Pôjdeme stiahovať kladky z hora neutrálnym uchopom, takzvaný pull downs, či pull ups, neviem, niečo z toho. A znovu 4 série, 10-12 opakovaní. Pri každom cviku sa sústredíme na kontrakciu pomalu negatívnu, aby sme trošku vykompenzovali to, že tie série nie sú úplne do zlyhania, ale znovu opakujem, nahrádza to ten pracovný objem do zlyhania, respektíve tú intenzitu. Dobre, ideme ďalej. Keďže umelá inteligencia nám dala na výber, buď ten neutrálny úchop, čo sme mali, alebo hrazdu, a my nie sme žiadne bečka, tak si dáme aj hrazdu, aby ste mali čo komentovať, že to neviem. Mimochodom, bude to vo vertikálnej rovine, dôležitý výraz. Dneska máme tréning na optimálnej pumpe, neoptimálny tréning na optimálnej pumpe s optimálnymi výrazmi. To je dnešný tréning. No. Do komentáru napíšte, koľko som dal zimou, či vôbec aspoň jeden. Sme na druhom cviku, neviem, štvrtom, asi alebo piatom. Každopádne máme hyperextenziu, spodok chrbta, 3 série, 15-20 opakovaní, ideme tu so závažím, snažíme sa opäť o kontrakciu hore, klasika, kontrolovať pohyb. A do komentára napíš, aká je to rovina, či je to sagitálna, vertikálna, horizontálna, alebo ešte neviem, aké sú.
Máme posledný cvik, sú to príkahy na spodnej kladke na veslovaní s lanom. Je to v štýle takého finishera v úvodzovkách. To znamená, že vynecháme kontrakcie, sústredíme sa akorát na plný rozsah, ale taký kvázi pumpovací štýl alebo prevedenie. Pôjdeme iba 2 série, máme hotovo. Tak ľudia, máme po tréningu, tréning trval zhruba 85 minút, čiže nebolo to extra dlhšie, ako som zvyknutý. Čo sa týka tréningu, mali sme 22, tuším, sérií pracovných, s tým, že viete, ako som zvyknutý chodiť cvičiť, proste 2 série také, že do mŕtva. Tu sme mali väčšinou 4 série na cvik, čiže tam neviete ísť úplne do mŕtva, ak chcete proste držať sa na nejaké váhe, ale zase dobehnete to tým objemom toho tréningu, že tých sérií je proste viac. Ja som tak voľakedy cvičieval, proste klasickú pyramídu, váhou hore, opakovaniami dole. Keby som to mal zhodnotiť ako taký globál. Čakal som, že, alebo teda predpokladal som, že nebudem mať pumpu do konca tréningu. Tam som sa mýlil, pumpa sa mi držala do konca tréningu, čiže to bolo super. Ale bolo tam veľa tých kvázi pracovných sérií. To znamená, už bolo odpálené predlaktie, biceps. Posledné 2 cviky som už proste iba išiel, aby som išiel, už som sa nevedel sústrediť na ten chrbát. Ani sa to nedalo cez tie prepumpované predlaktie a ruky, bicepsy. Čiže to bolo také, čo by som tomu vytkol. Ale bola to príjemná zmena, ako cítim sa fajn, čiže má to svoje plusy, má to svoje mínusy, ako všetko, takže kľudne to môžete vyskúšať. Ja som zásadca toho, že neodsudzujem, alebo nevravím, že tento štýl je najlepší a cvič tak. Keď chceš cvičiť full body, cvič full body, keď chceš cvičiť 2 pracovné série, cvič 2 pracovné série, keď chceš cvičiť veľký objem tréningu, tak ho tak cvič. Ale zaberaj sa, ja neviem, 4 roka, 3 mesiace na nejaký tréning a za tie 3 mesiace sa vráť spätne k tomu, ako to prebiehalo, ako vyzeráš a zhodnotiť, či to pre teba má význam, vieš progresovať alebo nie. Ak vieš, tak to pokračuj, našiel si systém, ktorý ti sedí. Ak nevieš, tak to proste treba zmeniť. Ale to narážam trošku na to, že dneska každý vraví, aké sú štúdie a aká je optimálnosť. Sú proste pičoviny. Keď proste neodcvičíš ten tréning do maxima, tak to môže byť hociaká štúdia a neviem, hocičo proste. Odcvič to do maxima a venuj sa tomu nejakú dobu, konzistentne, pravidelne, zhodnoť si výsledky a uvidíš, či to je pre teba alebo nie. Každému bude chcieť niečo iné. Takže toľko k tomu. Ja ďakujem, že si pozrel video. Nezabúdaj, že teraz pod každým videom bude súťaž. Čiže napíš do komentára, aký doplnok by si chcel od VNI Galaxy. Na konci mesiaca budeme z každého videa losovať. Čiže dostaneš doplnok, ktorý si sám vyberieš. Zadarmo, nič viac, iba proste komentár. Takže komentuj, bude lajkuj, odoberaj, zdieľaj video a vidíme sa pri ďalšom.